Na ostatnom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva v apríli bol prerokúvaný aj záverečný účet obce za rok 2024. Podklady pripravilo vedenie obce spolu s pracovníkmi obce a na svojom zasadnutí pred obecným zastupiteľstvom sa mu venovala aj finančná komisia. Záverečný účet bol prerokovaný na finančnej komisii, takisto aj na zastupiteľstve. Finančná komisia veľmi podrobne preberala záverečný účet, odporúčila zastupiteľstvu schváliť ho bez výhrad. To znamená, že aj finančná komisia konštatuje, že ten záverečný účet bol spravený, spracovaný v zmysle požadovaných zákonov. Takže zastupiteľstvo to potvrdilo, schválilo tento záverečný účet bez výhrad. Môžeme s potešením skonštatovať, že záverečný účet obce za rok 2024 dnes obecné zastupiteľstvo prerokovalo a čo je ešte asi dôležitejšie ako samotné prerokovanie je to, že hospodárenie obce Močenok za rok 2024 bolo prebytkové. To znamená, že sme napriek tomu, že sme neobmedzovali žiadne činnosti vo fungovaní obce, ušetrili finančné prostriedky, ktoré nám pomáhajú prekonávať náročné obdobie aj roku 2025, kedy pociťujeme zníženie podielových daní, ale takisto aj zvýšené náklady na prevádzku obce, či už na mzdách alebo energiách. Chcem povedať, že tento výsledok je pozitívny preto, lebo dlhodobo a systematicky pracujeme hlavne na projektoch, ktoré nám šetria finančné prostriedky, či už je to v oblasti sociálnej, opatrovateľskej služby, respektíve zamestnávania niektorých zamestnancov na obci a samozrejme aj využívania nenávratných finančných prostriedkov na investičné činnosti. Záverečný účet z môjho pohľadu, hlavne vzhľadom na to, že aký bol finančne náročný ten minulý rok, dopadol veľmi dobre. Hospodársky prebytok máme takmer 200 000. Napriek tomu, že existuje výnimka používať tieto prebytky na bežné výdavky, stále sa držíme toho, že sú kapitálové, čiže investujeme, takže nenadužívame a sme momentálne úplne bez dlžôb, takže z môjho pohľadu veľmi dobré. Konkrétna suma hospodárskeho prebytku je ku koncu uplynulého kalendárneho roka 190 901,72 €. Financie budú použité na kapitálové výdavky počas roka. Aktuálne sa stále nachádzajú v rezerve obce.